Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom sa ideme pozrieť na tie najzaujímavejšie altcoiny, ktoré sa nachádzajú v Cosmos ekosystéme a vďaka ktorým viete zbierať veľké množstvo airdropov v tomto ekosystéme. Takže ideme si povedať tie najzaujímavejšie, z ktorých tých airdropov pada najviac, a tým pádom aj také, ktoré majú veľmi slušný potenciál do budúcna, či už v grafe alebo z nejakého dlhodobého pohľadu alebo držania. Takže začneme tým najväčším a zrejme tým najdôležitejším alebo jedným z tých najdôležitejších, a tým je práve Atom, minca, a tá hlavne kvôli tomu, pretože na nej je celý ten ekosystém postavený a tým pádom ozaj drvivú väčšinu airdropov v Cosmos ekosystéme dostávate práve za držanie alebo teda za staking Atomu. Áno. Tým pádom, že máme po celkom peknej korekcii, keď si ju zmeráme od úplného vrcholu, tak je tam možno koľko? Nejakých 50? Áno, nejakých 50% pokles, takže ozaj celkom slušný výpredaj, čo sa týka tohto grafu. Takže tým pádom aj ten graf sa aktuálne nachádza na celkom priaznivej nákupnej cene. Zároveň vidíme, že máme tu respektíve, že testujeme tu na práve zaujímavý weekly level. Taktiež zároveň sme si prišli otestovať aj túto silnú supportnú weekly úroveň, od ktorej prišla nie nejaká silná reakcia, ale nejako tá zóna tu reagovala, takže tým pádom už nám tu vzniká celkom zaujímavá príležitosť na nejaký ten prvý nákup alebo pre niekoho nejaký ten rebuy na práve tej Atom mince. Áno, záleží v akom štádiu sa aktuálne nachádzate. Ak je to pre vás nejaký možno prvý nákup Atomu, tak tým pádom, že sme ozaj po celkom slušnom cenovom prepade, tak kľudne nejaký ten prvý nákup tam môžete skúsiť urobiť. A taktiež, kto je v tom ekosystéme už dlhšie a prípadne vstupoval alebo začal si vytvárať tie voletky na nejakých vyšších úrovniach, povedzme $11 alebo 12, $13, tak teraz je taktiež tá ideálna príležitosť sa zamyslieť nad tým, či sa vám oplatí spriemerovať tie vaše vstupné nákupné ceny. No a nejaké ďalšie zaujímavé supportné úrovne, ktoré tu sledujem, tak sú potom ešte táto neotestovaná point of control na hodnote nejakých $7,15, takže ak by sem Atom v budúcnosti ešte prišiel, tak určite by som tento level využil na dokup Atomu, na nafúlovanie nejakej ďalšej voletky na staking. A potom ešte čo tu zvažujem, alebo nejaký posledný level, ktorý mi ešte dáva aký tak význam, že by bol v budúcnosti otestovaný, ak by sa ozaj niečo negatívne stalo na tom trhu, tak je práve tých $5,25. Áno, to sú nejaké dve základné limitky, ktoré aktuálne sledujem s tým, že túto aktuálnu cenu, respektíve práve tento weekly level, tých 8,53, som už taktiež využil na nejaký ten rebuy toho Atomu a vytvoril som si ďalšiu voletku, ktorá bude do budúcna eligible na tie airdropy. Takže Atom za mňa taktiež sa nachádza už vo veľmi sľubnej nejakej nákupke alebo na nejakej supportnej úrovni, takže tie nákupy sú už teraz celkom dobré. No a nejaké targety do budúcna, tak určite nejaká prvá zastávka, ako náhle sa ten trh zase rozbehne a spolu s ním aj tie altcoiny, tak je nejakých tých $15 cca, to je úplne nejaký základný rezist, v podstate nejaké to range high celého tohto obchodného pásma, v ktorom sa aktuálne nachádzame. No a potom nejaké ďalšie projekcie alebo nejaké ďalšie dôležité rezistencie sú na hodnote povedzme $22, potom nejakých $32. Či pôjde Atom na nejaké nové ATH, to nie som si istý povedať. Áno, určite nie. Jednak je to už celkom vysoký market cap, áno. A zase na druhej strane v pozadí nie, že sú tam nejaké negatívne fundamenty, ale niečo sa tam v pozadí bije. Áno, že vzniká tam zbytočne nejaký veľký selling pressure, takže to mi dáva
také odhady, že to nejaké nové ATH tam už možno nemusí padnúť, ale dávam pomerne veľkú pravdepodobnosť tomu, že v nejakom tom píku toho búranu by ten Atom kľudne mohol dať nejakých tých $30. Áno, dáva mi to pomerne veľký zmysel, ale kto vie, možno ozaj keď tie airdropy v Cosmos ekosystéme sa ešte len vo veľkom rozbehnú, tak verím tomu, že ten hype po tých airdropoch sa začne násobiť a tým pádom by tí ľudia začali na tom skupovať vo veľkom a mohol by to kľudne viesť k nejakému parabolickému pohybu. Áno, ale to je nejaký long-termový pohľad na graf. Takto, keď sa pozeráme na ten weekly timeframe, tak ozaj mi dáva pomerne veľký zmysel, že od tejto supportnej úrovne sa ten Atom postupne začne zbierať a posúvať minimálne niekam k tým $30. Takže na long term celkom fajn, aktuálne veľmi pekná nákupka a príležitosť nakúpiť a vstúpiť do toho Cosmos ekosystému. Ďalší zaujímavý projekt Osmo, taktiež veľmi dôležitý projekt, pretože v podstate, ak chcete začať s tými airdropmi, tak stačí vám nakúpiť ozaj Atom a Osmo mince a budete za nich dostávať povedzme 80% airdropov v Cosmos ekosystéme. Lebo tieto dva projekty sú ozaj primárne v celom tomto ekosystéme a za nich padá väčšina tých airdropov. Ostatné projekty, ktoré si povieme, tak sú už len taký dodatok k tomu, hlavne ide o nejaké nové projekty. Ano. Takže Osmo, taktiež veľmi dôležitý projekt a aktuálne sa nachádza, respektíve prišiel si otestovať tento silný mesačný support, od ktorého už sa začína odrážať smerom up. Áno, takže tým pádom, že má za sebou celkom slušnú korekciu, ktorá sa zastavila, typujem niekde na 6,18. Áno, záleží od toho, ako si to Fibo natiahneme do toho grafu, ale vidíme, že od toho mesačného supportu už tu nás začína nejaká bullish reakcia. Tým pádom, ak ešte nie ste v tom 8 alebo zvažujete urobiť nejaký prvý nákup alebo teda rebuy, tak kľudne možno aj za aktuálnu cenu, stále mi to dáva pomerne veľký zmysel naskočiť do toho ekosystému po práve takejto veľkej korekcii, skoro 60%, 65%. Takže celkom slušný výpredaj a nafúlovať si tam nejakú prvú voletku a potom kľudne si môžete keď tak nastaviť nejaký ďalší rebuy niekde tu do tohto weekly levelu, aj na tento weekly support a to je cca nejakých tých 50 až 45 centov. Čiže tu taktiež budem Osmo dokupovať, ak nám samozrejme ten graf dá ešte takúto príležitosť nakúpiť ho na hodnote 45 alebo 50 centov. No, takže za mňa taktiež prvá nákupka. Ja som taktiež využil tento mesačný support na nákup, takže tu v týchto miestach som taktiež si vytvoril novú voletku a budem zvažovať ešte nákupy tu na tomto weekly supporte, ak tu na ten graf ešte príde. Ak nie, tak už som využil tento support a tým pádom ten graf môže pokračovať vo svojom raste. No a máme tu ešte nejaké daily rezistencie, ktoré bude musieť Osmo preraziť do budúcna. Vidíme, že nejaká prvá významná rezistencia sa nachádza na hodnote 1,25. Ako náhle sa dokáže nad ňu dostať, uzavrie tu na niekoľko sviečok, tak môže ísť k ďalšej rezistencii, tam cca nejakých 1,75, 1,8 doláru. No a ak bude schopný sa dostať aj nad túto rezistenciu, tak potom ďalšie targety sú už iba nejaké tie naše projekcie 1,618, prípadne 2,618, nejaký ten peak bullrunu, povedzme. Áno, čiže takto aktuálne pristupujeme ku väčšine týchto projektov. Takže máme tu na peknú, dá sa povedať, že je nejakú peknú ABC korekciu, ktorá sa zastavila na Golden Pocket a teraz tým pádom môže tu prísť k peknej otočke smerom up, minimálne k nejakému retracementu na práve tých spomínaných 1,25, prípadne až na 1,8 doláru. Takže taktiež je to aj zaujímavá príležitosť, či už na nejaký trade, alebo potom chytať taktiež aj tie airdropy, zadržanie Osma a za staking Osma. A zároveň máte na tom Osme, taktiež aj na Atome a na väčšine mincí, ktoré sú v Cosmos ekosystéme aj zaujímavé API. Áno, takže už aj to je nejaký ďalší tretí dôvod, prečo držať práve tieto mince. Takže Osmo,
taktiež veľmi dôležitá minca. No a poďme ďalej. TIA, pomerne nový projekt, kedy listovali v oktobri 2023, mala veľmi slušný performance, práve TIA bol ten projekt, ktorý mal veľmi slušný airdrop, ozaj tam padalo na jednu voletku mám pocit vyše $800, takže bol to veľmi, veľmi slušný airdrop, s tým, že $800 mal ten airdrop na listingu. Áno, ak by sme ten airdrop držali až po toto high, tak by to urobilo 8x. Áno, airdrop na jednu voletku. Takže TIA bola poriadna nálož, čo sa týka airdropu. No a moje vstupy, respektíve kde som dokupoval TIU na staking, tak bola hodnota cca tých $15, to bol tento významný support. Potom som ju dokupoval až na týchto 9, kde bola pekná golden pocket a vidíme už nejakú zaujímavú reakciu od tejto supportnej úrovne. Takže nejaký ten môj priemer je cca na tých $12. No a aktuálne vidíme, že ten daily support, ktorý tu máme, tak zatiaľ pekne drží a tým pádom tu nasledujem aj ten primárny setup, že TIA by už mohla ísť kľudne do nejakého ďalšieho impulzného legu smerom up. Samozrejme záleží aj od Bitcoinu, či Bitcoin pôjde na nejaké nové ATH, či aj tie altcoiny sa rozbehnú, ale tu na TIA aktuálne sa nachádza na prvej nejakej supportnej úrovni a práve tu je dobre využiť na nejaký prvý nákup, ak zvažujete vstúpiť do Kozmosu, čiže kľudne nejakých 11, áno, aktuálnych, alebo 10, možno $9 je ozaj fajn vstup. No a prípadne, ak by TIA išla ešte o niečo nižšie, ak by ešte prišiel nejaký jeden výplach na trhu, tak zvažujem ju opäť dokúpiť niekde práve v tomto trojdennom supporte, čiže nejakých 7 až cca $5. Ak by tu na TIA ešte prišla, tak taktiež by som ju dokúpil. Dokúpil by som ju na nejaké ďalšie voletky, doložil by som tam nejakých povedzme po 50, možno po 100 kusov TIA minci a nechal by som to bežať na long term, na staking a nech tam za to môžu naskakovať nejaké airdropy do budúcna. Takže TIA, taktiež za ňu bude v budúcnosti veľké množstvo airdropov, pretože je to dôležitý layer 1 blockchain, na ktorom už teraz sa stavia veľké množstvo projektov, respektíve projekty, ktoré využívajú tú jej technológiu a tým pádom, že na nej stavajú alebo ju nejako využívajú tú sieť, tak v budúcnosti tie projekty budú rozdávať airdropy za to, že sa účastníte na stakingu TIA projektu. Ďalej, DIM číslo 4, tak je to ďalší zaujímavý projekt, na ktorom je už teraz oznamených vyše 10 airdropov, ktoré čakajú nás za staking DIMu. Takže tým pádom zvažujem ďalšiu nejakú alokáciu, hľadám nejaký ten ideálny vstup, respektíve chcem tam chytiť nejakú tú ideálnu nákupku na nejaký ten hodl. No a tým pádom, že DIM sa stále nachádza pomerne vysoko, hlavne keď sa pozrieme na ten listing, tak vidíme, že tu na DIM urobil na píku nejakých 42x a aktuálne sa nachádza stále nejakých 18x, 19x nad listing cenou, čiže stále je to pomerne dobrý performance, stále sa nachádza pomerne vysoko a tým pádom ešte mi dáva zmysel, že tam príde nejaký ten jeden výplach, pretože DIM stratil tu na nejaký major support na 12-hodinovom timeframe a zatiaľ si stále tu nadrží to bearish momentum. Takže tým pádom stavujem viac na to, že DIM pôjde ešte do nejakej korekcie, že túto rastúcu trendovku neudrží a príde tu na ešte jeden výplach práve niekam do zóny povedzme 3 až $2,5, niekam sem. A tým pádom ten DIM si to kľudne vytvorí možno nejakú falling wedge, kde vznikne povedzme nejaká, teraz mi to nenabehne, kde vznikne nejaká bullish divergencia a tým pádom už sa bude môcť začať stáčať smerom up, takže nejaké ďalšie dokupy toho DIMu smerujem práve do zóny 3 až $2,5 s tým, že tu očakávam už nejakú tú reverziu toho trendu a pullback minimálne späť k tomto reziste, nejakých 5 až cca tých $6 niekam sem a ako náhle bude ten DIM schopný sa odraziť, respektíve udržať tento support, tak bude môcť pokračovať opäť o niečo vyššie.
Takže DIM takto a určite ho chcem nastakovať na viacero voletiek. Hlavne kvôli tým už oznameným airdropom, ktoré tam sú za ňou. Taktiež veľmi dôležitý layer 1 blockchain, ktorý bude využívať veľké množstvo projektov v Cosmos ekosystéme a tým pádom budú tieto projekty rozdávať airdropy. Takže DIM číslo 4, no a číslo 5. Tu na som veľmi dlho zvažoval, že aký projekt tu na vyberiem, pretože ozaj v Kozmose padajú airdropy z pomerne veľkého množstva projektov. Ale nakoniec som zvážil práve tento Secret, pretože stále má byť v budúcnosti za jeho držanie pomerne veľké množstvo airdropov. Ale čo je najzaujímavejšie, tak respektíve čo rozhodlo v tom, že som ho dal na 5. miesto, tak bol práve ten potenciál v tom grafe, ktorý tu navidím. Hej. Secret sa nachádza stále na veľmi dobrom weekly supporte, ktorý zatiaľ celkom pekne rešpektuje, takže taktiež som ho využil, tento support, na nákup Secretu, na nejaké to spriemerovanie tej ceny a čakám, že Secret sa pekne chytí a pôjde na nejaké ďalšie zaujímavé levely, na tieto rezistencie, ktoré máme tu vyznačené. A zároveň Secret taktiež spĺňa všetky 3 podmienky, ktoré chcem, aby ten daný projekt v Cosmos ekosystéme spĺňal. Takže prvá podmienka je tá, že projekt nám do budúcna prinesie ďalšie zaujímavé airdropy. Ďalšia podmienka je tá, že graf vyzerá ozaj celkom pekne, takže je tam ešte zaujímavý potenciál práve aj v tom grafe, pri tom nejakom dlhodobom držaní. A tretia podmienka je tá, že Secret taktiež ponúka veľmi zaujímavé API. Mám pocit, že je to nejakých okolo 20%, takže ozaj veľmi slušné zhodnotenie, respektíve potenciál slušného zhodnotenia na nejaké to dlhodobé držanie. Takže práve Secret bol ten ďalší projekt, ktorý som vybral do tej top 5. No, keď vám mám pravdu povedať, zvažoval som ešte aj tú Sagu, lenže je príliš vysoko. Áno, keď sa na to pozrieme, tak od listing ceny je Saga aktuálne urobila skoro 200x na listingu. Čiže extrémne rakety, ale do listingu je aktuálne stále 100x. Takže do budúcna kľudne tam ešte môže ten selling pressure kľudne pokračovať. Zvažoval som ju tam dať hlavne kvôli tomu, pretože oznámili, že budú robiť stovky airdropov, nejakých gamingových projektov, budú airdropovať NFTčka, zaujímavé gamingové tokeny a podobne. Ale povedal som si, že vážne, že moc som im tieto reči nejako neveril. Tak to bol prvý dôvod, prečo som tú Sagu nakoniec nedal do tej top 5. A druhý dôvod bol ten, že nevidím tam aktuálne nejaký extrémny potenciál v tom grafe, keď od listingu tu máme stále nejakých 100x. Áno, radšej s tým grafom počkám, veď vidíme, že bol zalistovaný ešte len nedávno, pred 2 týždňami, takže tie vestingy prvých mesiacov ho môžu ešte celkom zožrať a keď si tu vytvorí nejaké pekné dno, nejakú peknú formáciu, tak potom keď tak ho naberiem, ale aktuálne mi tu na ne príde celkom rozumné to risk-reward ratio do longu. Takže to by bolo práve tých top 5 projektov na staking a na dlhodobé držanie v Cosmos ekosystéme, pretože ozaj Cosmos ekosystém čakajú desiatky, možno ak nie stovky airdropov do budúcna počas nasledujúceho roku, možno 2. Takže je to veľmi, veľmi zaujímavá možnosť na chytanie práve týchto airdropov. Hej. To by bola práve tá 5, top 5 projektov na tie airdropy. No a v ďalšom videu sa pozrieme určite na nejaké ďalšie zaujímavé sektory alebo možno na nejaké ďalšie zaujímavé projekty, ktoré sa oplatí držať kvôli airdropom práve z toho Cosmos ekosystému. Takže to by bolo za mňa dnes všetko. A tak ako som povedal, vidíme sa pri ďalšom videu, či už pri nejakom update trhu, alebo práve pri takom nejakom rebríčku zaujímavých projektov. Takže ešte raz ďakujem pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, majte sa.